úlohu zohralo knižky prečítané v detstve, Žila Verna, Fantomas, to všetko, keď dáš do niekoho mlynčeka, tak urobí to výsledok lietajúce auto. Diplomovka na Vysokej škole výtvarných umení je vlastne takým finále, završením tvojej roboty, že už sa chceš nejakým spôsobom vyčleniť, že s čím vstupuješ na výtvarnú scénu alebo dizajnerskú scénu. Každá špecializovaná forma je dokonalá vtedy, keď dlhým vývojom dospeje k nejakej geometrii a kinematike, ktorá dokonale spĺňa to očakávanie, tú tému, ktorú to má realizovať. Keď zoberieš, ja neviem, beh tigra alebo let vtáka, tak to sú veľmi špecializované pohyby, ktoré sa milióny rokov vyvíjali až dospeli do nejakých ideálnych foriem. Aircar má princíp, že má mód auto a mód lietadlo a medzi tým je transformácia. Medzi tým je vlastne to, čo sa mení, to znamená, je to zmena geometrie a zmena funkčnosti a to je veľmi zložité. Ja som očakával, logicky, keďže to je prototyp, že to bude niečo veľmi náročné, ale nakoniec sa ukázalo, že lietanie na lietajúcom aute je jednoduchšie ako na normálnom lietadle. Toto má vlastne 4 kolesá, čo je netradičný podvozok pre lietadlo, ale prináša to veľmi stabilný dotyk z runway a vlastne vedenie toho lietadla po pristáti, ktoré je na lietadle veľmi náročné, keďže tam sú 3 kolieska, to je veľmi nestabilná sústava, tak je to schopné veľmi stabilne lietať. Nevyžaduje od pilota jeho nejaké neuveriteľné schopnosti, aby ako na stíhačke je schopný viesť lietadlo na palube lietadlovej lodi a tak ďalej, pristať na plus minus meter. A ďalej som bol veľmi prekvapený aj zo stability a riaditeľnosti, že to je na úrovni tých najjednoduchších lietadiel. Toto má záchranný padák, ktorý v prípade fatálnej poruchy, keď máte 200 metrov, tak pri iniciácii toho systému vás to zachráni. Proste bez toho, aby ste vyvíjali nejakú super skvelú činnosť, zatiahnete páku a čakáte. Lietajúce auto je objekt, ktorý je teda inovatívny, je to niečo ako nový segment a ja teraz môžem uvieť vlastne len hypotézy, že čo si predstavujeme, že prečo by to mohlo byť. Je to určite objekt, ktorý je schopný sa prepravovať veľkou rýchlosťou, keď porovnám auto. Prvá vec, auto má limitáciu 130 km za hodinu. Lietadlo nemá žiadnu limitáciu, takže keď už len zoberieme prenos výkonu motora do rýchlosti, tu máme neobmedzené pole. Lietadlo potrebuje hangár a tuto nepotrebujete nič. Že po pristáti za minútu a 15 sekúnd sa to transformuje do auta a nie do auta hociakého, ale do auta, ktoré je rýchle, bezpečné a ktoré vás potom dovezie do vlastnej garáže. To znamená, že nemusíte platiť hangár a to vozidlo máte doma u seba. Ja si myslím, že ešte ďaleko lepšie riešenie by bolo spojiť a hybridizovať. To znamená, v móde auto použiť batériu, elektromotor, keďže ten hlavný výkon sa deje vo vzduchu a tam ten spaľovací motor má ešte lepšie parametre z hľadiska hmotnosti a energie a výkonu. Nezabudnutelný bol okamih v Piešťanoch pred tými 2018-19, kde vlastne som to príklad dostal do vzduchu, reálneho. Lebo tých odlepení sme mali veľa na začiatok, ale príde deň, keď zrazu všetko musí ísť stranou a vy musíte s kožou na trh, ale ozaj s kožou na trh, že ten celý tým očakáva, že niekto si do toho sadne a
a teraz to, o čom sme snívali, že to sa naplní. Že všetko to, čo sme tam vymýšľali, že budeme mať svoju tú funkciu, ktorú sme tomu dávali. No a to je pocit, ktorý je nezabudnutelný, že sadneš si do kokpitu, zavrieš dvere, naštartuješ a teraz ono sa to začne správať nejako, ako nejaký, jak dieťa. Zrazu badá, že toto. A ten okamih odlepenia, ten bol fascinujúci, stúpania. Teraz zrazu som bol v 300 metroch s autom a teraz to krásne poslúchalo všetko. Pristal som bez nejakých problémov a zložili sme krídla a pokračoval som po ceste.